Dobrý deň, vážení návštevníci našej webovej stránky pevnezdravia.sk. Ja som Andrej Godo a za kamerou je moja pani manželka, pani Marcela Godo. Nič sa nezmenilo, akurát ona zmenila priezvisko, pretože sa stihla 2 týždne dozadu za mňa vydať. Či oženiť? Nie, ja som sa oženil a sa vydal. Čo máme pre vás nové? Slúbil som vám v apríli, že ako náhle budeme mať niečo dôležité na tej terapeutickej úrovni, či už na tej fyzickej alebo mentálnej, budeme vás informovať. Jednak preto, aby ste vedeli, čo máme nové, ale aby ste aj videli, ako sa meníme spolu s vami. To znamená, ako rastieme, ako sa mení naša podoba a ako sme stále šťastní a zdraví. Čo máme nové? SM systém a hĺbkovú manuálnu lymfodrenáž. Tieto dve rozhodujúce veci sú nesmierne dôležité na to, aby posilnili náš celý systém Dornovej metódy plus a bankovania. Ja by som to správne povedal. Ten SM systém je vynikajúci v tom, že kompenzuje tie veci, ktoré bežne zle prevádzkujeme. Dámy, ktoré permanentne kúkajú do počítača, majú natiahnuté krky, prsia ich ťahajú dopredu, majú ohnuté chrbáty, trpnú im ruky, potom končia niekde na neurológii s tzv. Karpálnym tunelom. Riešenie nie je operácia. Riešenie nie je to, že zase sa to posunie o kúsok vyššie. Riešenie je v tom, že majú zapadnuté krčné stavce, ktoré tlačia na mýchu, na tie veľké nervové kmene a tie im spôsobujú v podstate ochrnutie rúk. Veľmi jednoduché. Žiadna operácia, napravenie podľa Dornovej metódy a kompenzačné cvičenia podľa SM systému. Lymfodrenáž. Lymfa naša medicína veľmi okrajovo rieši, ale my dávno vieme, že je to hlavným štarterom nášho imunitného systému a vytlačania, respektíve mobilizácie hlbokých svalových a kĺbnych partí. To znamená, lymfodrenážou touto manuálnou vytlačíme, vyprázdnime tie kanály, ktoré sú zanesené, ktoré sú problematické, kde vznikajú veľké úzliny, dostaneme ich naspäť do krvného riečišťa, aby sa vyplavili von, aby mohla nová miazga natiecť do bolavých kĺbov. Takýmto spôsobom nádherne vieme ošetriť tie chronické stavy, ktoré naša medicína 20 rokov sa snaží nejakým spôsobom vyriešiť. Nemá možnosti. Je to veľmi útrapné a keď niekomu povie jeho ošetrujúci lekár, odborník, že bude liečený konzervatívnou metódou, no celá tragédia. My to riešenie máme. Nádherne vieme napríklad spojiť aj spolu s akupunktúrou, aj keď akupunktúra, tie manuálne opravy, ktoré my, alebo teda ja, ako čontkováč, po maďarsky povedané, nádherne vieme nastaviť. Priatelia, prevencia. Tí, ktorí potrebujú schudnúť, tí, ktorí teraz sa rozhodli, a idem behať, ja potrebujem dostať dole tých 20 kg, musím byť v pohode. Pozor, tým, že ste boli rozglejení, to, že ste pred 20 rokmi niekde cvičili, robili nejakú fitness aktivitu, to nie je pravda v súčasnosti. Príďte zadarmo na diagnostiku, zrovnáme vás, urobíme to, čo treba, aby ste mohli krásne vyštartovať, aby ste sa mohli hýbať zdravo, šťastne, vesele a hlavne úspešne, aby to malo zmysel, lebo vy si odbeháte, bude vás boleť tamto ono a problém je stále otvorený, nevyriešený. Takže prevencia aj pre tých, ktorí sme už dávno zrovnali, je fajn, keby sa po nejakom roku vrátili, pretože je problematické zrušiť tie naše negatívne návyky. Oni sa furt opakujú. Pokiaľ sme nezmenili planetu, nezmenili jedálniček, tak oni tu stále sú, to nebezpečenstvo je stále prítomné. Hovoril som na tejto fyzickej úrovni, čo sme schopní v podstate ovplyvniť, kam sme sa posunuli. To, čo robíme na tej mentálnej úrovni, je nový rozmer. Ten nový rozmer siaha trošku ďalej, než bol predtým. Numerológiu sme dotiahli do takých rozmerov, kde vieme robiť alebo posúdiť tomu klientovi jeho úspechy, neúspechy, na čo sa hodí, že či sa nevyhnutne musí trápiť tam, kde je, či jeho smerovanie je skutočne správne. Je to veľmi progresívne, je to bezbolestné a čo sa týka cenotvorby, čo nás zaujíma ako užívateľov služby, sme najlacnejší na Slovensku, ešte stále podľa dostupných informácií. To mentálne upratovanie má niekoľko rovín, samozrejme je to len teda o osobnom kontakte a o komunikácii na túto tému.
bolo mi taktne naznačené, že licenciu na slovo liečiť má oficiálne zdravotníctvo, tak nech oni liečia. Pre mňa je dôležité, aby som vás uzdravil. Neváhajte, prídite, nečakajte. Riešenie na dosah. Kto nie je zdravý, je chorý len preto, lebo sám chce byť chorý, pravdepodobne. Ale môže to byť aj inak. Čaute, vidíme sa.